tomto roku firma Starbites prichádza s veľmi zaujímavou novinkou. Na trhu tento druh boilies sa vôbec prakticky nevyskytuje. Je to boilies, ktoré je mäsové, je založené na mäsových múčkach, takže nie je žiadna rybina, ale čisté mäso. Takže gulička je zložená zo 100% mäsových komponentov a k tomu pridané koreniny. Osobne som sa na konštrukcii tejto guličky podielal a som veľmi rád, že sa podarilo túto guličku uviesť na trh, hoci to trvalo trošku dlhšie vzhľadom na to, že produkty, mäsokostné múčky a podobne bolo problém zohnať a doviesť do Európy, ale podarilo sa a nakoniec vyšlo toto IF1, ktoré určite poteší mnohých rybárov. Je to predovšetkým selektívne boilies, ktoré dokáže chytať veľké ryby a verím, že sa to mnohým z vás podarí. Tu na veľtrhu dostávam veľmi veľa otázok od rybárov, ktorú guličku majú použiť na rýchle chytanie. Pre mňa top gulička na rýchle chytanie je práve Probiotic Red One. Je to gulička, ktorú skonštruoval Mitch Smith, ktorý s touto guličkou sa stal majstrom sveta a majstrom Európy v love kaprov. Osobne je to gulička, ktorá je favoritom aj pre mňa na pretekoch a s ňou som dosiahol skutočne tých najväčších úspechov, ktoré som na pretekoch dosiahol. Je to gulička na korenenej bázi v kombinácii s rybými múčkami, kde však to korenie trošku viacej prevažuje, je agresívna a skutočne vynikajúca na krátkodobé rybačky.